doháňal Michal Skaňal, to bol Pradmar, do Pesami. Niečo také, no. Čo to bola A4 či A6 nová? A6, ale nie kombi, ale skosení kúpot, vieš? Pekná kráľovská modrá taká a išiel tých 240, 250 išiel. Ja som šiel 200 celý čas a... On ťa jebol. Ja som aj dobehol pár razy a potom mal nebol párkrát. V meste sme sa obháňali. A či je to trojprúdok, keď si teraz šiel 200 začína mi to pýtať a po Tesku, vieš? Tak tam, kde sa to rozširuje na 3, no, tak tam išlo v strede auto asi 80 alebo 90. A ja som to auto z pravej strany nebol v 200 a on z ľavej asi 240. No, tak mám to tam. Asi 3 auta. Som videl video, že šiel Porsche GT, vieš to veľké také, čo máš v strede volant. No. A? Tak to ty kokot som videl, že išlo, išiel chladne po diaľniciach 150. A auto kokot.